Proč tvoja mama kokos, nechá ma na pokoji. Junge, was schreist du jetzt, oh? Ja ma povie po maďarsky, okej? Was willst du von mir? Nerozumiem ti ani hovno. Ani ja, ani ty, ani ja nerozumieme hovno. Takže čo tak rozprávať po anglicky, ja neviem ako hovedo. Wow, this sounds really good. Oder so. Vieš, ja... Dneska je krásny Oh my deň. God. Ja mám German, rada ja, malé oh Gott. deti. Ja My mám tiež stream is rada getting malé very deti. Halt deine Fresse jetzt! Ja viem, a ja mám rada Sei znásilňovanie malých ruhig! detí. Olíš mi kár, Sei dobre, ruhig! Halt die Schnauze! olíš mi kár. Halt du die Fresse! And one of you tell me what you're saying? What the heck was that? Že obidvajem radi znásilňujeme deti, kokos. Junge, hör auf jetzt! Reicht, Junge! Áno, ja viem. Wie denn du... A ja ťa mám rada, áno. 我是你好，我是华人。我听不懂他们在讲什么，我真的是怕叫，我跟你讲， Viete čo? 我怕叫。 Ja viem, a ja mám rada Exploded right， znásilňovanie 救命啊！ detí. 救 Digga, das 命！ ist einfach nur 救 Chaos, 命啊！ was soll der Rada Scheiß? znásilňovanie detí. 我听不懂他在讲什么，我的耳朵要 Znásilňovanie detí, okej? Aj ty, 我的耳朵有血，我的耳朵有血，有血，有血啊！现在 Prečo sú všade diamanty pre boha, kokos? 我听不懂他在讲什么，我跟你说很不是怕，那我现在很上面怕。diamanty. 你好，你好。